Zdravím vás, milí kolegovia. Máme tu ďalší EKG shot. Ako vidíte, dátum 11.7. to bolo poslané na WhatsApp a v podstate s tým, že nejaký popis, pacient prichádza s nejakými bolestiami na hrudníku, ktoré vyžarujú do pravého ramena, avšak na konci sa ukázalo, neskôr sa urobil rentgen toho ramena, ukázali sa tam patologické zmeny. To znamená, že najskôr to išlo od ramena, ale to som ako len povedal na záver. To, čo nás zaujíma, je v podstate, prečo som to EKG odfotil, je tam niekoľko abnormalít, o ktorých by sa dalo diskutovať a preto by sme si ich mohli tu ukázať a vysvetliť, respektíve ich pomenovať. Toto EKG, tak sa snažím aj tie EKG shoty vždy dávať ten obraz toho EKGčka vždy do predošlého shotu. To znamená, veľmi by ma potešilo, keby ste aj určite už po toľkých vlogoch viete urobiť aj kompletný popis toho EKGčka, respektíve aspoň sa vyjadriť k každému bodu, ako je poprvé rytmus, ja to vymenujem, poprvé je to rytmus, po druhé je to frekvencia, po tretie je to elektrická os, po štvrté, piaté, šieste sú to časy PQ, QRS a QT. Potom prevodovú dobu RS, umšľak, prevodovú zónu, vyjadruje rotáciu srdca, ST zmeny a T vlny. No a potom samozrejme, či je tam nejaká ektopia, extrasystoli, supraventrikulárne, ventrikulárne. Potom sa vyjadrujem ešte k voltáži samotného EKGčka, ak je normálne, tak to nespomínam a samozrejme sledujem, či tam nie sú nejaké typické znaky nejakých tavarových blokov a podobne. Samozrejme, keď je tam AV blok prvého stupňa, tak píšem ho buď do rytmu, alebo v rámci tých PQ časov, podľa toho, ako jak príde. No a potom ešte určité typické znaky na EKG, ktoré niečo môžu naznačovať, tie potom zvyknem niekedy písať tiež na záver, ako k záveru vždy ešte sa snažím vyjadriť trošku P vlne. Ale myslím si, že odhliadnúť od tých posledných 4 bodov, ktoré som povedal, tie prvé by ste určite vedeli zvládnuť ako rytmus, elektrická os a tak ďalej. No a tieto zaujímavosti na tomto EKG sú určite zase elektrická os, ale poďme najprv k rytmu. Vidím P vlny. Tie P vlny sú vždy, a hlavne ak je prítomnosť nejakých abnormalít na EKGčku a tu niektoré sú, tak sú, napríklad vidím negatívnu P vlnu, negatívnu komponentu P vlny vo V1, to je aj fyziologické, hej, vo AVR a vo V1 môžem vidieť negatívnu komponentu P vlny, dokonca niekedy aj v AVL. I v AVF, ale to už je niečo zriedkavejšie, ale vždy ešte to nasvedčuje, že ide vždy ešte môže ísť stále ešte o sinusrytmus. Sinusrytmus musí mať negatívnu P vlnu a negatívnu P vlnu v AVR a pozitívnu P vlnu v 2 vo zvode 2. Ja tam tie P vlny vidím, neviem ako vy, tu vidím P vlnu, tu vidím P vlnu, hej, tu je zase nejaká, tu je taká plocha, tuto vidím negatívne P vlny, hej, a sú konštantne vzdialené, to znamená, že verím počítaču hovorí, že PQ je 186, takže sinusový rytmus a PQ už nám počítať v časoch a v elektrickej osi je počítač vždy vynikajúci. Hej, nesmú tam byť ale nejaké extrasystoly alebo nejaké arytmické epizódy na tom EKGčku. Hej, vtedy s tým si tie počítače naozaj poradia. Problém je vždy s interpretáciou, ale v časoch a určovaniu osy sú vždy dobre. Takže sinus rytmus, koľko to ide za minút, tak vidíte hore, že to je nejakých napísaných 85, ja vidím, že sú 4 kocky, by bolo 75 a tam, hej, napríklad tu pozerám 4 kocky, 75, 3 kocky by bola 100, tak medzi 100 a 75, hej, ide takže nejakých 85. No a teraz dôležité je ďalej, aká je elektrická osa. No a to je ten prvý bod. Ja som sa tomu už venoval, preto si to teraz už môžem trošku zopakovať na tomto príklade, preto som si ho vlastne aj odfotil, aj z toho dôvodu. Vidíte, že to je čo? Že to je ľavotyp? Áno, jednotka, trojka sa pozerajú od seba, no a teraz, alebo jednotka AVF sa pozerajú od seba, a teraz sa pozrieme na zvod 2. Zvod 2 je výrazne negatívny, to znamená, že už to musí byť nad minus 30 stupňov. A keď je tak výrazne negatívny, častokrát to je nad minus 45, ja už sa ďalej nepozerám. Ale ak chcete vedieť, či je to okolo tých minus 60, tak musí byť ekvivokálny izoelektrický zvod AVR. No a ten zvod AVR je izoelektrický, ba čo viac. Častokrát vidím skôr viac dominantnejšie, negatívnejší zvod AVR a tu mám pocit, že niekedy dokonca je viac pozitívny ako negatívny. Je to R v tom AVR, hej? Napríklad tu. No a v tomto treba si ho vždy zväčšiť, lebo tam tie milimetre sa ukážu. Takto, keď sa na to pozeráme, tak sa to zdá byť až rovnaké. To znamená, že on to ide viac od zvodu, teda viac
nie od zvodu ku zvodu ABR, keď je to pozitívne, hej. To znamená, že to musí byť zrejme asi viac než tých minus 60. A pozrite sa na počítač, hovorí minus 68. To znamená, taký pretočený ľavotyp, výrazný, veľmi zriedkavo som videl na EKG. Ja nepamätám posledných mesiacov, či som nejaký taký videl, preto som si aj odfotil. Takže tu máte naozaj výrazný pretočený ľavotyp, hej. To znamená, pozrime sa na ostatné znaky, malé R, ostatné znaky v prípade pravého ľavého predného hemibloku, samozrejme, lebo mám pretočený ľavotyp, tak vtedy už pozerám, či tam nie je ľavý predný hemiblok. V AVF, v spodných zvodoch malé R a veľké Q, alebo veľké S. No a potom vo všetkých spodných zvodoch to vidím. No a potom v horných laterálnych zvodoch 1 AVL máme veľké R a malé S. Takže je to menšie S, hej, v jednotke menej, ale v AVL je to splnené. To znamená, že je to ľavý predný hemiblok, hej. Bez ohľadu na to, ako široké QRS môže byť aj pod 100. Častokrát je medzi 100 a 120, alebo tesne pod 100, ale môže byť aj pod 100. Aj to ľavý predný hemiblok, hej. Pri ľavom prednom hemibloku QRS nehrá úlohu. Tých prvých vlogov som to niekedy spomínal, že musí byť predsa len inkompletný, ale to nie je pravda. Môže byť aj pod 100. V skutočnosti tie kritérie sa líšia a nie sú jednotnej koncenzie, ale v skutočnosti naozaj stretol s tým, že mnohí mi hovorí, že kompetentní mi hovorí, že to môže byť aj pod 100. No a teraz poďme ďalej. Takže PQ, máme os, frekvenciu a rytmus. Ideme na PQ. PQ môžem tomu veriť, áno, je to takmer jedna kocka od P do QRS komplexu, hej, takže takých 180. No, potom ideme na QRS komplex. QRS komplex je predsa len, vidím, že o niečo rozšírený, hej, takže by som povedal, že to sú také, no, takmer 3 kocky, 3 mm, takže takmer 120, hej, počítať píše 115, ja tomu počítaču v tomto prípade naozaj verím. A QTC. Pacient nie je moc rýchly ani moc pomalý a nemá extrasystoly. QTC môžem naozaj odpísať počítača, môžem mu veriť, takže je to tých 435 alebo 440 milisekúnd, hej, v QTC, to znamená, tak by išiel pri 60, hej. Takže QTC je 440 milisekúnd, je to vždycky väčšinou zaokrúhľujem vo 435, ak chcete. RS mám kde? Vidíte, že R je dominantné v pravostranných prekordiálnych zvodoch. Hej. Stále je dominantné. To znamená, že RS sa nachádza niekde vo V1. Hej. Pretože tam to R zostáva stále hore. To znamená, môžete tomu povedať, že no, vo V4 je síce nižšie, ale keby niekto napísal z vás V4, tak by som to uznal, aj vo V1 by som uznal. Hej. To znamená, tu mám dominantné R vo V1. To viete, že to väčšinou nebýva, lebo R rastie od V1 po V6. To znamená, dominantné by malo byť vo V6 a S by nemalo už byť vo V6, by malo byť minimálne vo V6. Naopak, S alebo Q by malo byť vo V1 výrazné a to R by malo byť minimálne. Hej, tu je to v skutočnosti tak pretočené. To znamená, že je tu taký, nie RSR, ale taký QR, hej. No takže znamená to, že toto môže byť, toto ja by som radil, a máme tam zotreté S vo V6, to je naozaj špecifický znak, takže ja by som to naozaj označil ako inkompletný blok pravého tavarového ramienka. Dúfam, že do komentáru mi niekto tam spomenie, hej, lebo ja to nahrávam ešte, keď som ani neposlal ten prvý shot, alebo som ho práve poslal, väčšinou to tak vychádza. No a ten predošlý shot, vlastne, kde som toto EKG vlastne prilepil nakoniec, takže ešte neviem, aké prišli komentáre. No, takže inkompletný blok pravého tavarového ramienka by som z toho spravil a viem, že tam je ľavý predný hemiblok, takže je to vlastne bifascikulárny blok, aj keď je to inkompletný blok pravého tavarového ramienka, hej. A tie ST zmeny, to negatívne T, to descendentný ST segment vo V1, tak to je všetko na vrub toho inkompletného pravého bloku tavarového ramienka. Hej? Takže to sú také dve abnormality, ktorým sa rozhodol, že predsa len urobím ten krátky EKG shot a si ich tu povieme. Ak by ste ešte videli nejaké iné abnormality, tak prosím, uveďte to. Aj tie ST zmeny pri ľavom prednom hemibloku môžu byť niekedy výrazné, vyznačené napríklad vo V1 mám také ST ascendentný ST segment, ktorý vychádza do pozitívnej T vlny a je naozaj vyššie ako to R, ale to je normálne pri ľavom prednom, pri pretočenej ľavostrannej osi. Hej? A takisto to zotreté S v rámci toho
inkompletného pravého bloku tavarového ramienka. To znamená, že ja tu akutnú ischémiu nevidím. Niekto mi mohol povedať, však tam je QE vo V1, V3. Áno, máš pravdu. Ale ten pacient prišiel s akutnými bolestiami a pravdepodobne, viete, najlepšie je, keď vidím staré EKG toho pacienta, alebo ich zopakujem a sledujem, či progresia tam je. Troponín toho pacienta bol negatívny, CK bola pozitívna, kreatinkináza, takže skôr muskuloskeletálny problém. A to QE svedčí, častokrát pravý blok tavarového ramienka nám neurobí RSR, alebo nám urobí také QR, tak častokrát ten pacient mal nejaký starý septálny infarkt a skutočne to bolo, že ten pacient mal myslím, že dva stenty niekde uložené, alebo jeden, už neviem presne, on mi to tam písal len do tej správy takým narýchlo malými skratkami. A to naozaj zotrelo to prvé R, hej, pri tom RSR typickom pri prvom bloku tavarového ramienka, tie králičie uška, to prvé R zmizlo, pretože je tam Q, hej. To znamená, že ten pacient mal starý septálny infarkt a tomu zmenilo ten pravý blok tavarového ramienka, hej. Ťažko možno povedať, či mal najprv pravý blok tavarového ramienka z iného dôvodu a potom dostal ischémiu, alebo či ischémia vznikla a dôsledkom nej vznikol ten pravý blok tavarového ramienka, hej, a ten ľavý predný hemiblok, hej. To znamená, že to RSR tam nie je kvôli tomu septálnemu infarktu, preto tam vidím to QR, hej. Takže a teraz poďme polemizovať, pretože pacient vlastne teoreticky spĺňa kritéria pre pravostrannú hypertrofiu, hej. Ale ja pre pravostrannú hypertrofiu, komorovú hypertrofiu, lebo to R je naozaj takmer tých 7 mm, hej. R vo V1 by mal byť viac alebo rovný 7 mm, alebo aspoň väčší ako S. A to vo V1 je splnené, hej. Napríklad nevidím tu ďalšie suportívne kritéria pre pravokorovú hypertrofiu, to je napríklad veľké P na levo dvojke, nie. Naopak vidím negatívnu P komponentu, ktorá je dominantnejšia ako pozitívna vo V1 pri P vlne, hej, takže viac je negatívna P vlna ako pozitívna, čo skôr nasvedčí tomu, že viac je dilatovaná ľavá predsieň ako tá pravá predsieň. To znamená, že taký soft call by som povedal pre pravokomorovú hypertrofiu, aj keď teoreticky kritéria pre ňu splnené sú. Ale práve pri pravom bloku tavarového ramienka neexistujú jednotné kritéria, že pacient v prítomnosti pravého bloku tavarového ramienka ešte má pravokomorovú hypertrofiu, lebo práve ten pravý blok tavarového ramienka nám to R urobí vysoké vo V1 a naopak zotreté S alebo hlboké S vo V6, čo sú obidva kritéria aj pre pravý blok tavarového ramienka, ale aj pre pravokomorovú hypertrofiu. Pravokomorová hypertrofia však musí mať aj pravotyp. Tu je to ľavotyp výrazný, lenže to zase tiež nemôžem určiť, pretože ten pacient má ľavý predný hemiblok a ten nám mohol spraviť ten ľavotyp, že je to bifascikulárny blok, takže naozaj ťažko určiť, či tu je pravokomorová hypertrofia. Dôležité by boli staršie EKGčka, a v každom prípade klinika samotného pacienta, hej, keď vidíme, že má nejaké lieky, ktoré o to svedčia, alebo urobíme RTG na radiologicky vidíme, že tam je rozšírený pravostranný ten a tak ďalej, hej. To už len taká malá odbočka, už keď ale samozrejme pravokomorovej hypertrofie budeme mať aj iné EKGčka, budeme sa tomu venovať. Takže per definitionem podľa kritérií spĺňa kritéria, ale to ešte neznamená, že ju má, takže keď chcete byť naozaj cooloví v tom popise, tak napíšte pacient spĺňa tie teoretické kritéria pre pravokomorovú hypertrofiu s tým, ale že nemá pravotyp, čo môže byť zotretý tým, že je v ľavom prednom hemibloku. Takže nechcem ten čas preťahnuť. Ďakujem vám veľmi pekne, že to bol ďalší EKG shot. No a v nasledujúcom EKG shote bude ukázaný ďalší EKG príklad a nech sa páči, komentujte a zobrazený bude o chvíľu. Takže ďakujem vám veľmi pekne, držte sa a budeme sa počuť na budúce. Pekný večer.